Oni keď sú malé, decka, ako vyzerajú malé diviatiky? Akú majú kresbu na tele? Čo majú? Sú také páskované, že? A viete prečo? Prečo? Aby im nebolo vidno. Rozkredím. Aby sme im nezvedli, aby sme im nezvedli, aby sme im nezvedli, aby sme im nezvedli, a preto, aby sa to nestretli, tak ideme normálne po lese, rozprávame sa, dáme o sebe vedieť a tie zvieratá potom odídu, pretože sa s nami nechcú stretnúť, takže to je najlepšia prevencia, že dáme o sebe vedieť po lese. Ja, ja.